Takže dobrý deň, my sme blázni od Minecraftu. To je naše druhé video, na ktorom sme si pre vás pripravili ďalšiu pascu na hráčov. Dneska je tu so mnou hosť Lubo 222. On bol dneska tester. Ja som znova Alapazmech a toto bude naše ďalšie video. Takže na zhotovenie tejto pasce, ako vidíte, sme použili chest, stone, redstone torch, diamond, ore, redstone repeater, redstone a TNTčko. Vlastne zapojenie tejto pasce je dosť jednoduché. Proste musíte dávať spozdenie a negáciu. Takže túto pascu nám predvedie Lubo, takže poď Lubo, teraz ty odskúšaj a uvidíme, čo z toho bude. Takže toto by bola vlastne podstata nášho videa. Vlastne TNTčko nevybuchlo vďaka tomuto pistonu a tomu diamond ore a tomu chestu nad tým. Vlastne ono sa to zastavalo a nevybuchlo to, ale zabilo to hráča. Ja som to nezamaskoval, lebo podľa mňa je to úplne zbytočné, ale ak by ste sa chceli s tým zahrať, tak to môžete kľudne zamaskovať a popredĺžovať. Ďakujem za pozornosť, toto bolo druhé video od bláznov od Minecraftu. Ešte raz ďakujem hostovi Lubovi, že nám pomohol. Ďakujem.